Ja vás vítam pri ďalšom videu na hru Scrap Mechanic. Ako som minule vravel, dneska si urobíme tohto robota, kde sa vlastne vyrábajú veci. A ďalšia vec, urobil som poriadok, našiel som koleso, potom tu máme kravu, ktoré keď dáte tú kukuricu, tak vám dám mlieko. No trocha vyššie, ale nevadí. A rozšíril som farmu. A celkom aj na farmu. A predtým, než som sa odpil, som dal ďalší raid. Takže za približne no 100% v noci, ale približne tak za 10-20 minút tu dojdú ďalšie roboty. Tak a dneska by sme mohli urobiť aspoň základné auto, na ktoré bude potrebný motor, takže crude oil, to je v oceáne, toto mám, a komponent kit nemám, ale na ten metal block by som mal mať dostatok, to potrebujem 20, to by malo stačiť, fajn, tu mám poriadok. Tak circuit boardy to mám, až len tie komponent kity. A potom môžeme urobiť aj čestky. Tak. Aby som sa chcel dať dneska hlavne tam. A uvidíme, že čo tam bude. A jak sa do toho mám ako dostať. Oj. Dobre, nič. A, jest komponent. Oranž, dobre. Dobre, toto tu nechám, to potom vyhovlíkam. Pole, dobre. Tam sa na to dobre farmy. Roboti. A je tam hlavne veľa kukurice. Jo, pomoc. Kúrnik. Aj to bolo tesné. A mám tu nepiem tie milkshakey, ktoré sa dajú získať v tých bedniach. A myslím, že sa vyrobiť, ale nedajú. OK. A zistil som, že tých základných surovín je mrkva, tarepa a paradajka, tak paradajka dáva vodu, mrkva jedlo a repa tak na rovnako. Dobre, pusti ma. Dobre, to som prišiel. Potom ešte tu je niečo, OK. Ešte vyššie. To sa nerobí. To je zle. To je ukáž. Čušaritka. Zlatá bedňa. Tu, prosím. Motor. Semena na one. Teda. Osivo. Na pomeranč.
Dobre hovorím. Dúfam, že tu nič. Vybral som si dosť na hovnú stranu. Dosť. Kde to je? Tu. Tak to bolo dobré. Tu na ešte... Je tu niečo? Malo by tu byť. Tak nie. A teraz by som preskúmal to pole. Ale kam, ten motor. To je extra. A neviem, či tieto... Jak sa to volá? Kukurice sa dá pestovať nejakým spôsobom. Ale ak nie, tak... A vlastne tie... Tu sú tí roboti, lebo... Oni väčšinou útočia na tie kravy. Aj keď tu žiadného nevidím. Škoda. Väčšinou prostred pola sú tiež tie bar... hej, tie domy. Ale nie, je tu. Aha. A tu sa spawnuje ako mimo voľny. Najviac sú v tých budovách, potom na poliach, až tak sa spawnujú sem tam občas aj v lese alebo na otvorenom priestranstve. Alebo sa spawnujú okno. Dobre. Baterka. Kukurica. Nič tu nevidím a tam veľmi nechcem ísť k tomu skladu. Lebo tam sú tie roboti strieľajú. Ale tam možno niečo je. Tu je ďalší. A keď ja by som išiel naspäť kvôli tomu raidu. Komponent, dobre. Idem domov a keď... To je dosť kukurice. 50. To bude žrať, no. A pri nej asi až tak dlho. A už problém nechápem. Druhé. Tu mám jakž tretie. Tu mám všetko napchať. Dobre. Ty tu na, Majko. Pôjdeš pekne, krásne. Sem. Spokojne, vidíš. Ukáž, koľko už máš. Jo. On to ešte chvíľu potrvá.
Uhni. Krava. Medzi tým by sa šiklo urobiť poriadok. Tak, fajn. Tak, tu mám baterky. Z tohto sa robí naša farba. Ešte neprišli. To treba zbierať, lebo je tu toho dosť. Nebal by som sa povedať. To sa stojí? Hej, dobre. A toto si tiež môžem odložiť. Môže byť. Už sú tu. Dobre. Nie. Ja ešte, že nie je všetko zemi. Fú. Ešte, že nezničili tú zemi. Aha, lava. Dobre. A tu ďalšie. To by ma asi drvlo, keby zničili tú zemi. Dobre, spomalím si je viem všetky. To bolo chup. Dosť ochop. Aspoň, že to je veľa rýchlo sa opraví. Aj keď to drevo sa dá vylepšiť. Fajn. Toto a vedem. Čiže potom potrebujem party. Dobre. Dobre. Dreva by. Môže byť. Veľa dreva, potom med. Len 3 kolesa. Treba na tajony. Skrep. Skrep na to netreba, dobre. A potom potrebujem toto. To sú vlastne tie ložiska, na ktorých sa to koleso ako také bude otáčať. 15, 30, 45. OK. A týchto ložisk dokopy potrebujem 6. Ak sa nemýlim, tak 6, no. No nejaké 2 mám, tak už len tie 4. Medzi tým pozbieram ten med. 12, 18 medu, dobre.
18, dobre. To by malo stačiť na tie kolesa. A kolesa 1 do 3. Stačilo. Škoda, že to nejde ako rozmontovať. To by bolo jaké super. Keby sa to dalo robiť. A drevo pôjde na drevo. Balóny nemá. Takže pri aute je dôležité mať os, čo bude strubiek, mať ložisko, mať kolesa, mať motor a v neposlednom rade mať aj volant. Takže robím si menšiu plošinku, nepríliš širokú. To by mohlo stačiť. Teraz do tohto obchať. To má len 3. Takto. Ani to síce boh vie čo, ale začiatky sú začiatky. Takže v prvom rade kierovanie, alebo teda zatáčanie. Vyriešime tiež ložiskom, ale počkať. Kúreň. Dobre, to nič. Zabudol urobiť nástroj, ktorým sa to prepája. A naspäť k tomuto. Teraz si to takto. O jedno nič. Dobre. Tu na ložisko, na to koleso. Tak. Tu na si dám iba takto. A aby to bolo rovnako ďaleko od. Áno. Tak to pôjde takto. A to isté aj tu. A potom aj tu. A toto vyriešim. A teraz už len toto. A s týmto sa dajú robiť no, nie že zraky, ale toto prepojím s týmto, toto s týmto. A teraz, ak som to dobre nastavil, tak áno, viem zatáčať. To sa mi do kolesa pozerá. No. Teraz by sa hodil mať motor. Tak. A ten napojíme dozadu. A tak, aby sa točil rovnako. A teraz do ňoho treba vložiť aj to palivo. Ešte keby som ho mal tak. Tak. Nespojil som to, nevadí. Teraz. Dobre. Dobre. Treba to nastaviť na nižšie. No ešte trošičku.
alebo sa to dalo dať aj pred. Dobre, tak to robíme iba na predný náhon. Zabáča to lepšie. Malo by sa to dať aj na najvyššiu rýchlosť. Dobre, to prešmykaj. To nie je dobrý nápad. Tak to je to malo byť optimálne. Dobre, najoptimálnejšie to bolo tak, jak to je. Tak to na dvojke. Nechaj mi auto! A potom, keď získam aj dosť surovín, dosť veľa, tak by sa dalo urobiť aj auto, ktoré nepotrebuje pohon. Ale teraz je hlavný problém to, že ako vyrábať palivo. A na to sa odpoveď skrýva v oceáne. Alebo v jazere, alebo čo. Dobre. S tým sa dalo počítať, no. Tu budeš. A z tohto sa robí lepidlo, ktoré je potrebné potom na čestky. OK. To som ešte neslal, že by to bolo samo rozbité. A z tohto je ten jak sa to volá? Crude oil. A z neho sa potom robí v tom craftbotovi to benzín. Alebo je to benzín. No. To je niečo také, no. A z tohoto môžeme dostať 1 až 3. Tuši. Jaskyňa. To sa mi tu ešte nestalo. Dobre. Tu sú aj títo. Dobre. Toto tu ak to žere, tuším, kartón. Ja mám pri sebe kartón. Ale on to zožere kartón a potom to vysere také, no, niečo žlté, čo sa robí výbušniny. A tie budú potom, neviem potrebné, ale možno užitočné. Ešte toto zoberiem. A to by ešte jedno. To môže zatiaľ stačiť. O, to neplave, dobre. A dá sa tu robiť aj trysky, ktoré by mohli byť dosť užitočné, keď napríklad na lodi. Nie je to síce boh vie aké auto, ale je to auto. A to je hlavné. Takže tu na benzín 5, dobre. Toto sa robí zo semiačok. A toto sa robí z tých a dokonca z toho, čo tie žlté sračky. Voda sa robí z vody, chemikália z toho chemického. A toto je z toho farby. A tu tiež sa sračky. Takže to je divné. Dobre. Nie, má trava.
Niekde. Nie. Ty hajzel. Moja kráva. To sa nemohlo stať. Sakra. Ale no. Mám tiež. Mám dobré. Čo chce na čistku? Takže na klasickú to chce lepidlo a metal bloky. Vy? 4, dobre. A potom lepidlo. 2, dobre. A takže to bude ešte chvíľu trvať. Zatiaľ, čo zatiaľ? Čo skúsim. Tak. Sadiť, no. Čo neviem, čo stalo. Je to tu schované. Nastrikané. Dobre. Dobre. A ďalšie budem markovať. Tak. A zvyšok bude... No. Toto nebude bezpečné. Jak ako minúta? Hej, poď, ty odpor. Hnusný. Tu nevidíš ničiť. No, zahra. Tak zatiaľ každú noc po sebe som najviac. To bude zle. Čím menej to zase tým bude. No. Tým bude, no. Čím menej to zasadím, tým ich bude menej. Tak. Ešte čo pridiela to tak. Na rovnako. Dobre. Dáme. To potom zaberem. Tam je Česko, dobre. Oni sa obnovujú. Zajímavé. A on tu je znova. Dobre. Banán. Bomba.
To už akože vyrastlo. Dobre. No, už idú. Iba ste? Dobre. Nesťažujem sa. Ale nebudeme vidieť. Traja. Tomu neverím. Ale hlavu si vezmu. Samozrejme, že to nie je všetko. Tam je. Či? Nie, to je Česko. Zaujímavé. No najmenší raid, aký môže byť, tak je, sa skladá z troch týchto krpatých. Toto bolo divné. Ale čo ešte dneska urobiť? Ja by som skúsil zajsť tam, jak bolo to... Ono. Ajk. To čo je? Každopádne, na noc musíme, ak začne sa smiať, musíme sa vrátiť. Musím sa vrátiť, lebo sa tam spustil ďalší raid. Je strašné s tým raidom. Ono aj, ono sa hneď, no poď sem. Toto auto by malo byť čo najvyššie, aby sa mu nič nestalo. Prosím. Kde je? Tu je. Čo sa mi tu všetko? No, škoda. To čo, hrám futbal? Ešte niekto? Tu je niekto. Tu sú dvaja, dobre. Tak dotrávame toho pikačku. To už to na to nejaký stroj. To čo je? What? Wow. To je chemik, to sú chemikálie. Dobre. Yes. Dobre. Áno. Elektromotor čaká. Uj. Aj keď na to sú sračky. Nevadí. Dobre. OK. To je veľmi dobre. Veľmi. Yes. Jakú mám na toto šancu, to ti nepoviem. Ja, nie. Nesmiem skrápať na chemikáliu. Ale toto je... Dobre, dobre máš. Veľmi dobre. Toto je veľmi dobre. Toto som milo prekvapený z tohto. Zaujímavé. Možno tu, neviem, či to je niečo viac. Toto vidím prvýkrát v živote.
Ale i tak som mimo pre... Čistka. To bolo polozla. Ja toto ešte preskúmam, ak tu bude niečo zaujímavé, tak sa ozvem. Alebo keď... On mi zničil auto! Ja neverím. Nie, dobre, to auto je v pohode. Fú. Toto bol ďalší infarkt. Ty kokos. Toto je neskutočné. Možno by som sa aj s takýmto veľmi príjemným prekvapením a menším infarktom s vami aj rozlúčil.